zůstaň. No to je super. Takhle, když tady bude tohle oko úplně stačí. Akorát by to možná mohlo, jasně, to je ručky, že jo. Ale túto balistiku, hej. Toto som presne pozeral na mojom, že túto spodnú balistiku by som potiahol až sem. Aby mu to zakrylo brucho. A predok by som vlastne nedával kvôli slabinám, aby mal pohyb. No toto policajti nadávali pri všetkých, proste bez... Tady si to může i rozhodřít, že jo, časem, když to bude, když to mu daleko kvôli tomu aj naši policajti. Predok by som nechal tak, že tady ho to chrání, že jo. Toto by sme našili, asi takýto pohyb. Dneska by som mal ako rozšířovať, pokade by sa išlo, tam by išlo koľko. Dneska určitě je nejlepší něco takového, ať to dělá firma Stále nebo takovýhle výrobek, který má balistickou ochranu z boku, že má dva pláty a tohle to je nejlepší, že si na to ten boják zavěší. Je to 9 cm by som tam pridal, takto by mu to vyšlo presne sem. A to mu začína slabina, takže nejakých 9 cm by som tam pridal. To vím tak vychraňuje. Teď jsem zapomněl, jaká je můj žánek. Asi ten Tohle to prostě bude vždycky nepřekonaný. Takže úplně po celé. Nebo No takto, lebo už celé, už tu mu to išlo do slabín, už tu mu začínajú slabiny. Už nejakých 8 cm. Ty dole, jako další kraj. Zůstaň. Potom by ostalo tak ako je. Minuli k tomu. Hej, to by sa potom túto, a tuto by sa to napríklad molečko mohlo chytiť, by šlo cez jedno, cez druhé, aby mu to nepadlo. To by sa mohlo cez molečko vychytiť. A to by už mohlo byť aj suchým gipsom, že by stálo, alebo klasicky ako je molečko riešené. A preto má túto, má vlastne pod hnúť a tu má tento predoký. Ten sme riešili, lebo zase, ja som sa bál toho, že ak by som dal niečo viac, že by mu to vadilo pri pohybu noha. Ja si myslím, že toto bohate stačí, lebo... Jako stejně nemá žádnou chráněnou hlavu, že jo, takže to stačí. Ja hovoril, že aj by som to písal, že aj človek nemá 100% tela chránené. Proste ruky... Kdyby se to nepohl by se to, kdyby se měl všechno takhle. Tuto je zraniteľný a proste keď ju dostane do laby, toto má hlavne chránené, pedok má chránený, tuto mu nepreletí a už labí slabí, no. A tady nějaký díl teda jako ne? Ale tam jste Toto, ja si myslím, že by ho to obmedzovalo. Aby to bude omezovat, že jo, v pohybu. Já vám budete potřebovat někde, aby vyskočil někde, nebo to bude všechno mu to bude bránit v pohybu, že jo. Tak jak voják bude potřebovat pohyblivý, když si někde kleknu a někde budu snažit a budu mít všechno na sebe návlečení, tak mi to bude jako jenom vadit, že jo. Dobre, a táto šírka mu bude stačiť, či ju predĺžime? Myslím, že jo. Lebo toto je bežná šírka, len ide o to, že toto je hrubšie o centimeter viac ako náš postroj bežný, lebo tuto sme dávali, no potom ukážem znútra, takže on je hrubší. Ale ja som ho dával bežne na 23 cm pre psy. Tu mám tiež, tak tu mám dokonca 24. Možná, že by to mohlo být širší, no. Mohlo by sa to dať na 26. Tak. Jo. A to by vyšlo odtade to. Přesně to by vyšlo nižšie od. Tak, a to by nevadilo. Aby se takhle to posunul. No troška by sa rozšíril celý postroj, on iba v strede, čiže bolečko by ostalo, on by ostal širší a toto by padlo nižšie. Lebo veľkosť sa regulujem suchým gipsom, že tento stred iba urobil širší, aby som nestrácal pôvodný stred. Takže to by sa urobilo na 26. Tak pak otázka, jestli by tam třeba nevyšlo ještě jedno očko toho mohlo nebo nějaký... Ale ono je zbytečné tam už. Co mu tady pověří, tomu něčemu to tady bude vadit, tam fixovalo, kdyby se to třeba toto oddělalo, tak kdyby se to mělo fixovat přes suchač, tak by tam bylo třeba dávali to očko taky na podavači. Ono skôr ten suchač nabere na funkčnosti, lebo tam sa môže nejaká sumka urobiť, alebo niečo. Přilepím to na sucháč a jde, že nemusí to tady jde. Tady by měl něco základního, navěšenýho, že jo? A na sucháč mu dáme. No já myslel jenom jako očko prostě pro tu funkčnost tady toho, kdyby tam se odbounaly ty přesky, jako, pokud by byla jako takový požadavek. Toto by som nechával. Ale přesky tam asi necháme. Lebo ak by ho bolo treba aj fakt zavesiť, alebo niečo, tak... Na sucháč ho nezavesíš. Ty přesky tam musí být. No, tak... Lebo, napríklad som hovoril aj, že
ten pani z podkupáčov od nás, čo má postroj, tak som mu vyrábal normálne popluhy na rameno, zavesil sa po rebríku hore, aby vedel chodiť. Ale je to robené tak, že toto je vodítko? No, to je vodítko. Vlastne ho má takto. A takto. Tu má ďalšie oko, takéto, a tu je zapnuté tiež. A on si ho to dá takto a prekríži. A vie zdať sám, si ho vie dať sám na chrbát, dá jedno druhé a má. Keď potrebuje vodítko, tu je očko, tu to odopne, zapne očko. A má vodítko, síce ide cez toto, ale má núdzové vodítko. A plus tam boli lajniče na ramená, našité so sucháčom. Ako náhle zložil takto psa zámien, tak pricapol. A pes môže bežať a nevadí mu to. A nevadí mu to. A hovoril, že to je dobré, ešte tam má nejaké nedostatky, to ideme ešte riešiť, ale hovoril, že to je perfektné. Tak najľahšie riešenie, aby si dať psa sám, čo mal problém predtým, že dvaja mu museli dávať psa na chrbát. Tak to je super, takové. A je to rýchle, je to bezpečné a pes môže ísť na chrbát a môže ísť, kde chce.